Toto je jedna z posledných šancí kúpiť pozemok pri Bratislave so všetkými sieťami za dostupnú cenu. V okolí Bratislavy už väčšina pozemkov buď nie je, alebo sú za úplne absurdné peniaze, prípadne bez sietí. Vo Vinosadoch máme 600 m2 veľké stavebné pozemky, ktoré sú so všetkými sieťami. Plyn, kanalizácia, elektrina, voda, aj optický internet. Bratislava, Pezinok, Senec aj Modra sú v nedalekej dostupnosti. Plánované dokončenie projekta je do konca roka. Nekupujete teda iba holú pôdu, ale pripravené stavebné pozemky so všetkými sieťami. Na týchto miestach sa budú nachádzať budúce stavebné pozemky a vy už dnes si môžete plánovať projekt, aký dom si tu postavíte. V projekte je celkovo 17 stavebných pozemkov a niekoľko z nich je už predaných. Tu po mojej ľavej ruke bude takto viesť cesta, kde budú inžinierské siete a pozemky sa budú nachádzať po pravej aj ľavej strane tejto cesty. Pozrite si miesto, na akých sa nachádzajú tieto pozemky. Pokoj, kľud a susedstvo iba rodinných domov. Najlepšie pozemky idú vždy ako prvé, preto ma neváhajte kontaktovať a spolu vyberieme ten, ktorý sa vám bude páčiť najviac.